Júl už máme tu a podľa meteorológov mal by byť teplý, opravdový, letný, až s tropickými dňami, nie taký, ako je mesiac za nami. Vítajte, vážni diváci, v relácii s vami a pre vás v túto prvú júlovú nedeľu, keď na vašu dobrú náladu a spríjemnenie nedeľného popoludnia prinášame rozličné obsahy. Prezradíme vám, ako bolo v Kysáči na Zlatej bráne, dozviete sa, ako sa to tancuje v Trenčíne, ale tiež aj aký je to spoločný život, ktorý trvá už celých 50 rokov. No, to nie je všetko. Zavítame trochu aj do Janošíka. Tam sa jeden Janošíčan zaoberá zaujímavým koníčkom, čiže chová kone. Nevystanú ani cirkevné piesne a na vašu dobrú náladu všetko. To teda až po tú 14. hodinu. Vítajte. Úvodom tohto vysielania poďme si zatancovať s ochotníkmi z Trenčína. Totiž v pondelok v Starej Pazove prebiehal spoločný program, spoločný večierok detského folklórneho súboru Radosť z Trenčína a folklórnych skupín spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktoré na tento spôsob ukončili túto sezónu, čiže prvý polrok svojho pôsobenia pred letnou prestávkou. V celovečernom programe sa vystriedali tance a piesne z celého Slovenska, ale aj zo Starej Pazovy v podaní detských a mládežníckej skupiny spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktorý bol hostiteľom detskému folklórnemu súboru Radosť z Trenčína. Tento súbor pôsobí už 44 rokov, má za sebou početné vystúpenia tak doma ako i v zahraničí a poprvýkrát pobudol v Srbsku. Na programe v Starej Pazove bol preto aj Michal Hrušík, tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku, ktorý prejavil potešenie z početného obecenstva, ale aj vzájomnej výmeny programov a spoznávaniu sa. Je to super, keď rôzne súbory, či už sú to folklórne, hudobné, iného druhu kultúrneho, rôzne telesa, keď majú takúto spoluprácu, lebo niekedy sa stáva, že podľa mňa kopa tých súborov, kopa ľudí, ktorí sa zaoberajú kultúrom na Slovensku, možno ani nevedia, že v Srbsku máme takú aktívnu národnostnú menšinu. A možno aj naopak, možno naši srbskí Slováci niekedy nevedia až tak veľa o tom, aké rôzne súbory máme na Slovensku. A práve takéto podujatia, keď niekto zo Slovenska príde sem, tak nás veľmi zbližujú a je to super, že sa šíri takýmto spôsobom aj dobré meno slovenskej menšiny v Srbsku, ku ktorému určite tento staropazovský súbor Janka Čmelíka dnes večer prispieje. A zároveň samozrejme k dobrému menu Slovenska, o toho tu máme zase folklórny súbor Radosť. Osobitné scénické spracovanie, jasná dramaturgická a systematická práca s deťmi priviedla detský folklórny súbor Radosť na javiská popredných celoslovenských a európskych festivalov, z ktorých si deti priniesli nejedno ocenenie. Originál vedúcu máme doma, volá sa Emilia Steiningerová a už má 78 rokov, takže ona už na cesty s nami nechodí, len nás doma diriguje. Čo to znamená? Je veľmi prísna? Koľko od vás a od týchto tanečníkov žiada slovko dve vlastne, čiže viacej, aby ste nám približili tento súbor, ktorý, ak sa nemýlim, poprvýkrát v Starej Pazove? Áno, sme tu prvýkrát a naša pani vedúca je veľmi prísna, ale veľmi úžasná žena. Múdra, vďaka nej sme sa mi veľmi veľa naučili, lebo ona si ešte ozaj pamätá tie staré tradície, ktoré detský folklórny súbor Radosť dodržuje, alebo teda respektíve deťom ďalej odovzdáva. Tancuje a hra a spieva u nás 110 detí od 6 do 15 rokov a zachovávame tradície slovenského národa viacerých regiónov, lebo slovenský folklór je pestrý. Náš originál, kam patríme, je Trenčiansko, kde sú také selácké typické a lašungy, čardáše, ale samozrejme aj stredné Slovensko, aj východné Slovensko patrí do našeho repertoáru. My sme cestovali po celej Európe, ale vynechali sme, v podstate som si uvedomila, celú bývalú Juhosláviu, neviem, či to môžem povedať. Takže áno, v Srbsku sme prvý raz, ale v Macedónsku sme napríklad už boli. A my sme netušili, vedeli sme, že je tu slovenská nejaká menšina, ale že je takto silná a tak úžasne krásna a ešte stále plná života, to sme netušili, takže sme nadšení a sme tu prvý raz. Hostitelia podali časť svojho repertoáru. Tentokrát tance, s ktorými účinkovali na súťažiach a získali pozoruhodné ocenenia, ako napríklad staršia detská skupina, ktorá sa na hudobnom festivale detí Vojvodiny v Banskej Topole ovenčila striebrom.
pre tanec sú vraj vždy pripravení, ako aj ich hostia, ktorí veľmi zapôsobili. Ja som si nemyslela, že tak dobre tančia. Ich choreografie sú im naozaj vynikajúce, ale aj tanečníci sú naozaj skvelí. A keď ide o vás ako tanečníkov, teda mládežnícka skupina, tento program bol usporiadaný tak narýchlo. Koľko vy máte nacvičených tancov a či ste vždy pripravení? Či môžeme povedať, že ste vždy pripravení, keď treba zatancovať, tak ísť do toho? No, máme 4, vlastne 5 tancov, ktoré máme prichystané, ale nemáme veľmi často proby, lebo všetci sme v stredných školách, tak ako stíhávame, najčastejšie víkendom máme proby, ale no, máme prichystané tance. Znamená to, že keď treba, tak ste ochotní razom ísť tancovať a či chcete to vôbec? No všetci chceme, všetci veľmi rada tančíme a máme naveky voľu preto. Tancovalo sa mi tu veľmi dobre a s tými dievčatami sa mi tiež veľmi dobre tancovalo. Tak tancujem od tej tretej triedy, takže to bude tak asi 7-8 rokov. Čo je to pekné vo folklore? To, že sme skupina, že sme sa dali tak dokopy, tak ako veľká rodina sme. A to sa mi najviac ľúbi. Chcel by si znovu prísť do Srbska, do Pazovy napríklad? Áno, veľmi rád. Detský folklórny súbor Strenčína Radosť je naozaj výnimočný a svojim spevom, svojim tancom rozptýlili, ja myslím, všetkých tu, ktorí boli prítomní v divadelnej sieni. Toto je taký asi záverečný večierok pred malou pauzou, ktorá nás čaká, lebo naši tanečníci mali naozaj, naozaj dobrú sezónu. Zúčastnili sa na veľa festivalov, na mnohých manifestáciách a k tomu ešte boli ocenení s vysokými oceneniami. Tak pravda, zaslúžili si malú pauzu a potom od septembra znovu začíname s novými skúškami a s novými podujatiami. Ako oceníš túto sezónu? Veľmi úspešnú. Či keď ide o folklór, či keď ide o spevákov, divadelníkov, hudobníkov. Znamená, aktivita v spolku bola stále. Môžeme povedať, že všetkých 7-8 fóriem, ktoré tu robia, sú aktívne maximálne, zúčastňujú sa na všetkých festiváloch a aj na radosť nášho obecenstva ukazujú to, čo nacvičili aj tu na javisku. Takže ako predsednička spolku som veľmi pyšná na všetkých členov, ktorí sú fantastickí, ktorí chcú svoj slobodný čas venovať tomu, aby cez spev, cez tanec zachovávali a pestovali svoju tradíciu a kultúru, ktorú im nechali predkovia. A oni to pestujú a verím, že to budeme prenášať aj na mladšie generácie. Takže viete, byť predsedničkou takéhoto spolku je veľmi ľahko, lebo máte úspešných a veľmi dobrých, pracovitých tanečníkov, spevákov, hudobníkov, choreografov, divadelníkov, členky Združenia žien a všetko tu funguje maximálne. Sme tu ako jedna rodina. Máme podporu aj od rodičov, ktorí pomáhajú maximálne všetkých účastníkov, všetkých členov spolku. Znamená nám aj to, že nás vždy prídu pozrieť sem do divadelnej sieni, odmenia nás potlieskom a sú tu s nami. Koncert bol malým príspevkom hudobníkov a tanečníkov k Svetovému dňu hudby, ktorý si pripomíname 21. júna a zároveň teda posledný na domácej pôde pred letnou prestávkou. Ukončil sa spoločným vystúpením a piesňou Tancuj, tancuj. Určite, že všetci poznáte pieseň Zlatá brána maľovaná. Aj v tomto roku vlastne v Kisáči odznela Zlatá brána, čiže festival detského folklóru. Bol to už 25. ročník, ktorého sa zúčastnili takmer súbory zo všetkých miest vo Vojvodine, kde žijú Slováci a boli tam aj staropazovčania. Zlatá brána bola ozaj maľovaná peknými, krásnymi ľudovými krojami. Detské folklórne súbory z takmer celej Vojvodiny a zahraničia prezentovali svoje tanečné body na zámku Zlatej brány vo dvore základnej školy Ľudovíta Štúra v Kisáči.
Na otváracom ceremoniáli prítomných privítal riaditeľ festivalu Pavel Surový a prihovorili sa aj veľvyslankyňa Slovenskej republiky Dagmar Repčeková a pokrajinská tajomníčka pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami Dragana Miloševiťová. Festival otvoril predseda zhromaždenia mesta Nový Sad Zdravko Jelušiť, po čom nasledoval gala koncert. Máme viac ako 1300 účastníkov z viac ako 20 prostretí. Máme 4 zahraničné hostujúce súbory. Má dokopy je to 40 tancov a spevov, ktoré budú predvedené. Máme reviálny, to je na konci, kde sa predstavia zo Slovenska priatelia z Čiernej hory a z Iloku, z Chorvátska. A teraz, ako vidíte, prebieha súťažná časť, kde sa bude vyberať najlepšie, kto najlepšie spieva tance a kto najlepšie spraví scenár. Kultúrne centrum by toto nemohlo všetko zorganizovať bez podpory mesta Nový Sad, ktorý najväčšou časťou prispieva k tomuto festivalu, ale taktiež aj rôzni priatelia z mesta, ktorí podporili, aby sme mohli vystavať tento zámok, previesť to a dostaviť celú zlatú bránu do Kysáča. Čo ste tancovali? Moreno. A čo je to vlastne morena? To je ako jeden tanec, kde máme jednu bábku a s tuškami pletieme ako šatu. To ti prichystal takýto krásny kroj? Mama a mamika. A s čím sa predstavíte, s ktorým tancom? Svadbu budeme tancovať. Super, a chodíš rada na tento festival? Áno. Už ste vystupovali? Nie, ale teraz budeme. A máš trému? Myslím, že trocha mám. A ako sa boriť proti tej tréme? Budem sa smiať, ale myslím, že vydržím. Čo sa ti najviac páči na Zlatej bráne? Tancovanie, zábava. Ako sa tu zabávate? Hráme sa. Aj tancujeme, aj... A sa rozprávame. A kto najkrajšie tancuje? Neviem. Všetci. Odborná porota v zložení Anna Medveďová etnologička, Olivera Popadičová hudobná pedagogička a Patrik Rago etnológ hodnotili výkon tanečníkov. Naše kritériá sú podobné alebo... teda rovnaké ako na ostatných folklórnych festivaloch, čiže výber materiálu, kvalita interpretácie, samozrejme čísla ako celku a úprava, čiže odev a proste ten súbor, ktorý mal tieto všetky komponenty, akože najkomplexnejšie dokopy, tak ten sa vlastne stal aj laureátom. Tretie miesto si vytancoval detský folklórny súbor základnej školy maršala Tita Spadiny. Druhé detský folklórny súbor Hájiček kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Lugu. Podľa odbornej poroty, laureátom 25. Zlatej brány sa stal detský folklórny súbor Ratolesť z Kusu Pivnica. Chceme sa aj vyhrať! Ako? Na Žurkova!
veľce sa teším tejto kacenie. Ďakujem odbornej poroti, ďakujem mojim deťom, ktorých veľce ľúbim, ktoré sa milé zlaté chodia redovno na proby, počúvajú mňa aj Vierku, aj Viliho isto, ľúba to, aj všetko, čo sme im vyprávali, čo jak majú sa ponášať na scéne, to oni deti upočúvnili, splatnili. Aj evo, toto je dôkaz, že počúvajú deti ešte aj dneska. Najlepším ceny udelili riaditeľ festivalu a predsedníčka Výkonnej rady Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Katarína Melegová-Melichová. Vedúcemu víťazného detského folklórneho súboru Ratolesť z pivnice Jankovi Merníkovi udelila aj sošku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny.
Uspomošni 50-ročný život je plný spomienok. Tak nás uvítali a tak hovoria v rodine Uhelijovej v Starej Pazove, kde oslávili 50 rokov spoločného života, čiže zlatú svadbu. Anička a Janko Uhelijovci zo Starej Pazovy strávili v manželstve 50 rokov a dožili sa teda zlatej svadby. Hovoria, že polstoročie ubehlo veľmi rýchlo. My sme sa dvaja rozumeli na veky. Myslím, čo nikda sme sa nevadili, nikda sme sa nerešili. Medzi sebou sa rozprávali mi tak. Bol šakovaký život. Bol aj ťažký, aj ľahký, aj pekný, aj šak. Ale my sme to, nikto to nevedel. Len my dvaja. Tak sme, bolo pekne. Koľko ste mali rokov, keď ste sa vydávali? Ja som mal 18 rokov, keď som sa vydala. 7. apríla som naplnila 18 rokov a 28. sme sa sobášili. Z ktorej rodiny vy pochádzate? Ja zo Slamajich. Slamajich. A to sa ako stalo, že už 18 ročná a vtedy vlastne, povedzme si, bola taká móda, dievčatá sa vydávali také mladé, alebo ste vy strašne sa chceli vydať za vášho Janka? Nie, to bolo, vtedy sa dievčenci vydávali o 16, 15, 16 rokov. Ja som bola stará, keď 18 rokov som mala. A poznali sme sa 4-5 rokov dozadu. Myslím, tak sme sa pozerali, tak sme sa len pozerali. Nebola nejaká láska, len tak sme sa hľadeli jeden druhý aj tak. Bolo. Janko bol tiež mladý, keď sa ženil. Mal 20 rokov. Taká moda bola, tedy sa ženilo 20 rokov, 19, keď ako 21, alebo už barz kto ako si vyvolil. A bolo pekných chvíľ, aj čo ja viem, už manželka vravela, povedala, že sme sa veľa nehádali, no, medzi sebou sme to trochu, ale takto nikto to nevedel aj. Bolo všakovo, no. Keď ste začali ten spoločný život, boli ste sami alebo s vašimi rodičmi, ako to býva, nevesta prišla do domu a musela poslúchať? Áno, tak bolo tak. Prišla do domu a myslela posluch, normálne chodila aj do poľa. No, chodila do poľa, ja som pracoval aj tak. Posle práci som súkromne robil. Aj tak sme sa snachádzali, ako moji rodičia boli sedliaci. Práve to horúce leto, rok 68, vy ste spoločne strávili už ako manželia. Aké boli pomery, čiže ako sa žilo? Sedliacká rodina, vy ste chodili do práce. Dalo sa to nejako uskladniť všetko? Pa dalo sa, muselo sa, lebo také časy boli a boli pekné časy. Myslím si, že bolo veľa lepšie ako teraz. Stíhalo sa všetko spraviť a čo ja viem, bolo dobre. Chcela by som trochu teraz počuť o tej svadbe, či ste vy, Anička, boli v kroji, alebo ste mali meštiacké šaty, biele? Ja som biele mala šaty. Ja som, dotedy boli široké tie venčanice, a ja som mala úzku, myslím, takú som peknú. Ja som nebola nikda v kroji. Bola som po svadbe, keď sme sa zobrali, potom som si obliekla prvý raz kroj. Ale dotedy som nenosievala kroje. Ale len za maľovanie, za fotografie. Na svadbe sme boli, tak ano. Som sa obliekla do krojov, ináče nenosievala som. A tá svadba trvala 3 dni, alebo celý týždeň, či nie? Týždeň. No, celý týždeň to trvalo, to príprema, miesenie koláčov, pečenia, sprejmania. No aj sobotu sa začínalo, aj potom nedeľom bol sobáš ako. Spoločný život prinášal každodenné záväzky. Bol vypredkávaný prácou, porozumením, láskou. Postupne si vystavali vlastný dom, dostali dvoch synov a dnes majú dvoch vnukov a dve pravnučky, z ktorých sa veľmi tešia. Práve oni im spoločne urobili neuveriteľné prekvapenie. Oslavu zlatej svadby. Bolo to veľké prekvapenie. Myslel som si aj zaplakať aj s Aničkou do vena. Aj neviem, bol som rozplakali. Nádherne, bolo veľmi pekne. Tak, veľmi prekvapenie bolo. Lebo sme nevedeli, čo nám pripravajú deti. Že nám spravia, myslím, takú radosť. Tak aká to bola oslava? Čo to bolo? To sme mali tať pravnúčke hľadeť. Medzi tým Darko, unúk, prišiel pre nás. I že by sme išli ako
do Golubine, že nás bol voziť. No aj keď sme prišli pred restaurán, sa mu auto pohubil. Že sa mu auto pohubil. No aj vyšli sme v oka. V stvari manžel išiel na kvidík, ale sa oni dohovorili, že by sme vyšli v oka. No a ja keď som vyšla v oka, z auta, oni všetci z restauránu vyšli v oka. Myslím, Česi, ako, všetci na nás. No my sme nevedeli, čo si ma... Nevedeli, ako sa volám. Ani ako sa volám. Ja som začala plakať a potom oni... Keď som všetkých videla tam, potom som vedela, čo je. No aj potom nevesta Miriana, ona to všetko, aj Igor, tento Kamiro, aj Zdeno, oni to sa v dohovore, všetko to, že by nás tak prekvapili, že by sme nevedeli, ale my sme ani slíchu nevedeli, že čo nám prichystávajú. No a Miriana, keď vrej, mama, toto za Golubince, keď sme zišli do restaurána a tam aj muzika, aj, no tak potom sme začali plakať ešte viac. Počas takých udalostí vždy sa vynoria početné spomienky z minulých čias. Manželka sa pripomenula, že kao, keď sme sa zobrali, boli sme u Matičára, aj keď povedal, že manžel aj manželka, čo ja viem, podpisovali. A hneď týto čestí Talia, ono, zabudol som ju boskať, no. A tak teraz som ju vyboskala, tak potom je ucirku, aj za tie roky, aj za všetko. A vy ste mu to predpokladám odpustili, že zabudol? No, ja som ju, stále mu odpúšťam tak. Ja som tak zvyknutá, to odpúšťa všetko. Ale je to taká zaujímavá anekdota. Je, áno, je, áno. Veľmi pekná. Na oslave zlatej svadby bolo ako naozajstnej svadobnej veselici. Ako práva svadba, aj torta, všetko. Aj šampáňac, aj šampáňac sme nemali na svadbe. No, a teraz sme mali nevesta aj tortu, aj torta, bolo veľmi pekne. Hlavne v spomienkach zostávajú pekné udalosti. Najviac sme sa tešili s deťma, aj tak neviem, nemôžem vydvojiť, že by bolo voľačo. Sa niečo mení v živote manželov, keď sa narodia deti? Áno, mení sa. Aj to dosť toho. Človek má také záväzky aj čo ja neviem, to je inakšie si myslí, rozmýšľa, nedovoľuje si také výpady aj čo ja viem tak. A myslím si, že dozrieva s tým. No, to bolo inak a teraz je inakší život ako voľakedy. Voľakedy sa cenilo to, neviem, možno vážili sa jeden druhýho, aj neviem, možno by sme my takí, že sme si taký život viedli, tak neviem. Možno by je to pekne. K koncu rozhovoru sme poprosili aj o radu. V čom je tajomstvo úspešného manželstva? Jeden druhýho rozumieť. Aj, že by sa odpúšťať, aj vedel, že by sa tak. Jeden druhýho, že by sa chápalo, že by komunikovali do vena, že by všetko to tak, že by, neviem ako, pekne. Nak nepočúvajú iných ľudí, nak si vodia svoj život s manželkou, aj nak sa porozumie jeden druhého, aj tak, nak majú pekný život. A je pekný život aj teraz, po tých 50 rokoch manželstva, aj keď ste už teraz na dôchodku, ako je teraz? Tak vám poviem, možne nejakých momentov aj krajší, ako čo bol, aj tak. Neviem, my sme zvykli jeden s druhým všade ísť, aj neboli sme nikde rozdvojení, že by sme voľať odišli jeden bez druhého, alebo vždy sme boli do vena. Všade sme išli do vena, aj tak. Ako trávite, Anička, tieto spoločné chvíle, teraz keď ste na dôchodku obaja, čo robíte? Teda? Brehák sme, najviac sme brehák. 50 dní. Dobre, nie, to ako, ale väčšinou viac sme brehák tam. Tak tam trávime čas. Máme robota stále, vinice chcú aj tak, že robota je tam stále, takže sa nerozmýšľa na nič druho, len na tak. Pekne si rozmýšľame. Teda, čo robiť zajtra, alebo čo uvariť na obed a tomu podobné?
Tak. To aj deti, že by nám boli šťastní, že by sa nám deti boli dobrí, zdraví aj tak. To si hútame tak, že by bolo dobre. A po zlatej, že by ste možno chceli dožiť aj smaragdovú svadbu? Dožijeme, koľko dožijeme. Dožijeme. To je... Koľko nám ten hor povie. Toto sme nemysleli, že dožijeme 50. Ani sme nerozmýšľali, ani teraz nerozmýšľam. A bože, tak bude, no. Prešlo, veľmi chytro prešlo. Doteraz bolo pekne a naďalej budeme vidieť. Na kde je tak ďalej. Nádame sa, že bude aj ďalej a dokiaľ bude. Jeden druhého myslíme sa počúvať. Tak teraz, keď sme starší už. Už jeden druhému viac značím sme potrební, ako keď boli sme mladí. Erik Ondrejička je slovenský spisovateľ, ktorého sa poézia prekladá aj do srbského jazyka vďaka spolupráci medzi Spolkom slovenských spisovateľov a Združením spisovateľov zo Srbska. Niekoľkokrát už pobudol aj v Starej Pazove. Starú Pazovu poznám najmä vďaka môjmu vynikajúcemu priateľovi Mirovi Demákovi, ktorý je zo Starej Pazovy a žije v Bratislave. A je to naozaj pravda. Prekladá moje básne, konkrétne Miro Demák, do srbčiny a v srbčine znejú tak krásne, že som občas z nich aj naozaj dojatý, že mi niekedy aj slzy vojdu do očí. Tá paralela medzi srbskou poéziou a slovenskou je najmä v tej oblasti, že Srbi majú veľmi radi rímovanú poéziu. Poéziu, ktorá má nejakú eufonickú výstavbu, nejakú zvukovú architektúru. A čo sa týka slovenských básnikov, možno ani nepoznám nejakého slovenského básnika mladšieho ako 60 rokov, ktorý napísal viac rímovaných básní ako ja. Čiže preto mi aj srbská poézia veľmi blízka. Konzultujeme preklady, aj tie, čo robí Miro Demák, preklady srbských básnikov do slovenčiny a takisto som šťastný, že prekladá mňa. Čiže je to nádhera. Ako hodnotíte toto podujatie dnes Starej Pazovy? No je to vynikajúci nápad. Ja keď som bol v Starej Pazove už dvakrát, Starú Pazovu sme pomerne dosť pochodili, či už to bola fara, divadlo, absolvoval som už dve besedy v škole hrdinu Jána Čmelíka a cítil som sa v Starej Pazove ako doma, ako medzi svojimi. A preto som sa aj teraz prišiel pozrieť na Pazovčanov a dúfam, že oni sa tu tiež budú cítiť dobre. S pánom Ondrejičkom sme sa stretli v hlavnom meste Slovenska na podujatí Dni Starej Pazovy v Bratislave, pričom ocenil, že takýto program určite prispeje k ďalšiemu prehlbeniu slovensko-srbských stykov. Ja veľmi dúfam, že áno a verím tomu. Tá slovenská menšina v Srbsku je veľmi zaujímavý fenomén. Tak ako povedal pán veľvyslanec, tá menšina je nenásilná, je kultúrna, nepresadzuje sa na silu a tie svoje tradície a jazyk sa snaží držať si naozaj na vysokej úrovni a zmierlivo a veľmi jemne. Čiže takáto výmena alebo takéto vzájomné spoznávanie je fantastické. Niekedy to... Keď som v Srbsku medzi dolnozemskými Slovákmi, tak pomerne silno cítim ich väzbu na Slovensko, ich väzbu na Bratislavu, ako sa mnohí chodia pracovať, ako ich tie osudy prepájajú slovenské spolu so srbskými alebo so srbskými Slovákmi. Čiže neviem si predstaviť nič lepšieho v rámci tej kultúrnej výmeny ako naozajstnú fyzickú návštevu, kde sa ľudia môžu porozprávať, premietnúť si film o Starej Pazove a možno ochutnať pohár dobrého pazovského vína a zase pazovčania ochutnať dobré bratislavské víno. Neviem si predstaviť tú spoluprácu lepšiu. A veľmi dúfam, že bude pokračovať. Držím jej palce. Pokračovanie vysielania o nevšednom koníčku, totiž jeden Janošičan sa zaoberá chovom koní a tie radi jazdia nie iba deti z tejto, ale aj z okolitých osad. V
Vlastniť kuňa len pre zábavu, starať sa oň vo chvíľach voľna, zajezdiť si na ňom je čoraz populárnejšie aj u nás. Pán Štierba z Janošíka si svoje prvé kone nekúpil kvôli móde, ale preto, že sú od malička jeho láskou koníčkom. Držíme kone za to, že bola to záľuba aj že eto, že chceme to. A teraz vypadlo, že máme kone a nemáme času na ne. Nemáme času. Eto, času je telko len keď, že musíme ísť obísť chotárnak, vidíme, kde ako vyšla kukuric, vyšla soja, čo je tak, že eto, osedláme jedného konia, ten druhý musí ostať doma, za to, že druhý jacháča ani nemáme za ňo. Takže eto, tak je. Záľuba koniach je ešte od malých nohov, ale nebolo podmienkou za držanie a konie. Tam, kde sme boli starej chyži, nebolo prostoru. Nemali sme mesto, nemali sme všetko, čo nám treba, aby držali konia, aby oni ako hobby nám nepredstavili voľaký problém. Takže evo, konie stihli k nám pred voľakých, aj nech poviem, 8 rokov. V počiatku sme mali dva konie, už to aj prvo prišiel tento kvom do nášho domu, potom prišiel ešte jeden kasač. Ten kasač nutno sa vrátil do, nevrátil sa, nego tašov do Petrovca. A potom sa nám oždrebila, posledné 4 roky sa nám oždrebila tátovka, takže ostali oni dve. Okrem dvoch prekrásnych koní, anglického plnokrvníka a kríženca s Noniusom, pán Štierba spolu so strýcom pestuje na svojom rozsiahlom dvore aj stádo oviec. Takže krmivo pre štvornohých miláčikov nie je dodatočný výdavok ani zvláštna námaha. Je to ďatelina za 100 oviec, tu sa nájde ďatelina aj za dva konia, alebo sena, alebo už čo by sa im dalo. Jedino, čo myslíme za ne, posebno vysiať, to je ovoz. Ale to stačí u ľakých pol lanca do lanec, dosť je za celý rok. Koľko si jeden kôň vyžaduje opatieri námahy, času? Vyžaduje si, môže vám aj z minimum ako vyžadovania aj toho, čo hľadá, aby dostal. Keď im to času za ňo. A keď je to času, chce za to, potrebuje nejaké. Posekať mu kopita, aby sa ten doka vytimáriť ho, vykúpať a tak. Ale keľko máme času, toľko sa staráme o ne. Najvernejší návštevníci a obdivovatelia tejto svojráznej oázy sú deti, ktoré si z bezpečnej vzdialenosti pozrú slobodný beh prekrásnych zvierat. Hodili drôv aj častejšie, keď som aj ja v nedeľu bol tu okolo koní, potom som mohol sa posvietiť ním. Ipak chcel som ja, keď oni boli tu, aby jašili, aby som ja bol tu, aby sa voľačo nechodil. A teraz ostatný čas ja nestihávam, alebo ak aj prídem len, veznem, osedlám koňa, tádem, takže aj deti chodia menej. Možno chodia vidieť, ale aby jašili, nebož. Na preteky, ktoré by vyžadovali času na tréningy a samotný odchod na pretekársku dráhu, pán Štierba nemá nároky. Rozhodol sa výlučne pre koňa na zábavu a jazdecké prechádzky. Týmto času za to. Treba koňa trénirať, treba robiť s ním, aby sa mohlo vyjsť na súťaže. Takže nič ostane len tak, aby nám poslúžili len tedy, keď musíme obísť pole. A najviac tedy, keď napadal dážď, čo Janoši Kúľa, čo ostatný čas Labojestu, keď je blato, tak to mi je ako najrýchlejší prievoz od enej roli do druhej. A jazdy môžem sa vidieť len možno na poli nedeľu, keď nejdem do práci, takže idem obísť role, tak aj do poľa obísť, tak vidíme, čo ako vyšla kukurica, alebo už či je žito za tlačenie, alebo tak ináče. Nie toto eba, že osedlal som konia a idem sa prejsť, aby som sa prešiel za to, že nebo len s voľakým cieľom najdi. Vlastniť či chovať kone môže byť v budúcnosti dobrý biznis aj v našich garážoch. V súčasnosti si však takéto koničky môže dovoliť len ten, kto si na ne vie inak zarobiť. Každá pieseň je pekná na svoj spôsob a kresťanské náboženské piesne, ktoré sa spievajú na oslavu Hospodina, v pokračovaní programu odznejú práve v tomto vysielaní.
Bol si tam, keď ho
Bolo toto, vážení diváci, posledné vysielanie pred letnou prestávkou. Teda začali sa už letné prázdniny, pred nami sú dovolenky. Všetkým vám, ktorí sa niekam chystáte odcestovať, tak želáme šťastnú cestu a aby ste si tam, kam cestujete, pekne oddychli, ale sa aj pobavili. V prípade, že zostávate doma, tak už si určite nájdete nejaký spôsob, ako ten voľný čas pekne a užitočne využiť. Samozrejme, keď ide o toto vysielanie, my sa uvidíme znovu v septembri, no dovtedy sa predsa pokúsime a pousilujeme vlastne, aby sme vám aspoň čiastočne spríjemnili nedeľné popoludnie na ten spôsob, že odvysielame slovenskú ľudovú hudbu, z ktorej veríme, že keď ju budete sledovať v tomto termíne, budete mať pôžitok. Teda krásny oddych, pekné letné prázdniny všetkým vám, majte sa pekne a dovidenia do septembra.